Na slovenskej hudobnej scéne sa muzikál pevne udomácnil začiatkom 90. rokov. Za posledné obdobie zaznamenal značný nárast divákov, a to na celom Slovensku. Čoraz častejšie sa muzikáloví interpreti presadzujú aj v televíziách a priťahujú svojim umením značnú divácku rodinu. No o muzikálovom festivale sa budeme teraz rozprávať s Jánom Kubišom. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Kubiš, čo má spoločné muzikál? Váš festival sa volá Muzikálový. Čo má teda spoločné muzikál a váš festival, tento žáner a vaša akcia? Tak vieme, že na Slovensku počas leta máme desiatky rôznych festivalov. Väčšinou sú to festivaly rockovej, popovej a podobnej hudby. Muzikálová scéna je väčšinou uzavretá v kamenných divadlách. Málo kedy sa dostane do exteriéru, iba príležitosti, napríklad Zámocké hry z Volenské, ale tam skôr divadlo. Preto som sa rozhodol aj s priateľmi a vo firme minulý rok, že na základe poznatkov muzikálových spevákov, alebo tým, že sú to fantastickí umelci a tak ďalej, že skúsme spraviť festival pre muzikálových divákov, aby mohli prísť v lete na muzikál mimo Bratislavu väčšinou. Dali sme to v podstate do pekného prírodného prostredia a spoločné to má to, že sú tam muzikáloví interpreti a muzikálové diela. Festival sa udeje už tento víkend v Brusne, aby sme teda splnili tú podmienku a povedali, že kde to je. Prečo práve Brusno? Je to napríklad preto, že je to v strede Slovenska, teda všetci tam budú mať blízko relatívne? Tak ako som povedal, je tam krásne prostredie, to znamená, ten exteriér je nádherný. Je to naozaj, že je to v strede Slovenska v podstate, takže od Košic, od Bratislavy, tam tí milovníci muzikálu môžu prísť pomerne komfortne a s rovnakou vzdialenosťou. A je tam aj dobré to prostredie naladené na to organizovanie takejto akcie, pretože mi vychádzajú v kúpeloch veľmi v ústretí a v podstate súčinnosti robíme túto akciu. Takže kvalitné zázemie. Na koho sa môžu diváci tešiť? Akých interpretov im predstavíte? Tak budeme mať tohto roku už medzinárodný festival, pretože budú nám účinkovať aj muzikáloví speváci z Českej republiky. V piatok konkrétne Petr Múk spolu s Sisou Sklouskou, ktorá veľa času trávi aj v Prahe. A českí muzikáloví speváci, ako je Hinek Svrček, Linda Stránska, Kateřina Nováková, Jan Urban. V sobotu zase budeme vidieť mníšky, alebo teda fragmenty, ukážky z muzikálu Mníšky s Magdou Pavelekovou, Helgou Kovalovskou, Jarkou Hitnerovou, Martou Potančokovou. A večer v gala programe uvidíme ešte Berca Baloga, Janku Daňovú, Marcelu Molnárovú. A aby som nezabudol, že sme tam dali aj iný trošku taký žáner, a to je opereta, kde bude spievať Mária Eliášová a hrať violín orchestra Bratislave Evgena Botoša. Tým sme povedali aj niečo k programu, čo teda aké divadelné alebo ukážky z muzikálových predstavení ľudia uvidia. Prečo by mali ľudia na váš festival prísť? Čím to je nové? Čím ich chcete prilákať, pozvať? No tak hlavne kvalitnými interpretmi, kvalitným výkonom, pretože tam aj po minuloročnej skúsenosti môžem povedať, že ten výkon tých všetkých spevákov, ktorí sme angažovali a ktorý príde, bol naozaj kvalitný a diváci boli maximálne spokojní, takže viem, že Sisa Sklovská, Petr Múk, Marcela Molnárova, Jana Daňová, to sú všetko mená, ktoré garantujú kvalitu toho spevu a toho celého výkonu. A samozrejme aj tým výberom, ktorý teda ja presne ten výber tých skladieb a tých jednotlivých muzikálových ukážok neviem, pretože zase všetko ja neorganizujem, mám tam aj dramaturgiu a iných ľudí, ktorí sa tomu venujú, takže, ale aj ten výber z Carmen alebo Krysáž, Bedária, neviem, z ktorých všetkých predstavení budú tie ukážky, je zárukou toho, že tí diváci počas tých 2 dní sa budú môcť pozrieť na kvalitné umenie.
A komu by bolo ďaleko ísť do kúpeľov v Brusne, tak môže si ísť v piatok večer v Bystrici do shoppingu pozrieť takú skrátenú hodinovú ukážku týchto niektorých muzikálových spevákov, včetne Sisy Sklovskej a Petra Muka. Môže na muzikálový festival prísť aj niekto, kto povedzme niekoho sprevádza, ale povedzme muzikálový žáner mu nie je najbližší, budú tam aj nejaké sprievodné akcie? Samozrejme, aj na toto sme mysleli, pretože manželky veľmi radi pozvú svojich manželov a tí manželi nemusia vždycky inklinovať, tak samozrejme môžu sa povoziť na luxusných alebo zaujímavých autách, ktoré sú partnerom. Čiže predvládacie jazdy? Áno. Potom budeme mať možnosť vyskúšať si kvalitné fotoaparáty, urobiť si vlastné zábery, nechať si ich vytlačiť. Samozrejme sme mysleli aj na dámy, ktoré cez prestávku, ktorá je tam, alebo cez prestávky budú si môcť spraviť nejakú vizáž zase nejakou kozmetickou spoločnosťou. Pre deti je pripravený detský hrad, môžu sa tam vyšantiť, vyskákať. No a kto bude chcieť a bude mať plavky, všetky tie kúpeľné veci sú im k dispozícii, ale to si už musí každý sám potom organizovať. Takže na záver ešte zopakujeme kedy a kde? 21. a 22. augusta, to znamená tento piatok a túto sobotu v kúpeľoch Brusno, zhruba 16 km od Banskej Bystrice, muzikálový festival 2009. Ďakujem pekne za informácie. A ja ďakujem.